som si predvolal toho týpka. No som zvedavý, kedy už dojde. Koľko máme vlastne hodín? Kde mám oný časovač? Mali by som ho mal mať. Šéfe, volili ste ma? Áno. No, prosím ťa pekne. Čo zase chceš? Prosím ťa pekne, nehituj ma. A bola tu taká krízička, že dvaja týpci vlastne tu vyvádzali v našom Tesku. Hej, aj zlý. Áno, ventom. Kde sú? Niekde tam vo vedľašej dedine by mali bývať. OK. Môžem si na nich zobrať nejaké zbrane? Môžete si zobrať na nejaké zbrane a zoberte ich do väzenia. Sorry, šéfe. To nebolo na schvál. Dobre, nebolo to na schvál, to je mi jedno. Choď po nich. No. Týmto smerom. Ty si ešte nikdy nebol v tej dedine? Tak sme to včera postavili. Robotníci to postavili. Nebolo to včera. Bolo to asi pred týždňom, ale to je úplne jedno. Tým smerom proste, tam sú. Strieľam už na nich. Nestrieľajú na... Ešte ne! No čo, sestrička, ideme spinkať? Ja som hladná. Ako zobrať do Teska potraviny? OK, mám si zobrať aj peniaze. Pozri, mám takéto. Však na to Tesko kúpili. Nevadí. To znamená, že si nemôžem zobrať takéto peniaze? Môžeš. No môžeš. Idem. No tak, budem ťa tu čakať, dobre? Idem. Čau. Čau. Ja si zatiaľ trošku pospinkám. Jaj. Koľko je hodín? Kedy som sa to zobudil? Prečo som sa zobudil? Jak som sa zobudil, prosím? To sa jak stalo toto? Kde je tá Alenka? Už je preč hodinu. Dobrý deň! Policie! Ruky hore! Poď sem! Páde! Ja keď ťa chytím, ja ti ustrelím prdel! Takto! Poď ešte dostaneš duchovkou! Ešte ma zabijete posledné srdíčko! Stoj, si zatknutý! Hore ruky, dole gate! Pozrieme sa, čo tam máte. Máš nejaké zbranie pri sebe? Tuto. Tak ich zahoď, nemier na mňa, lebo budem hneď strieľať. Dobre, ďalej. Ome, čo máš pri sebe? Už len toto. Potom mám toto. Máš na tie zbranie povolenie? Toto, nie. Ja ťa si zatknem za nedovolené oprďovanie. Ne. Zatýkajte ma. To je všetko, čo máš pri sebe? Áno. Pozri. To je môj pufkáčik. Pufka. Pozri. Stoj, si zatknutý, ideš do basy. A počkajte, pane, a za čo idem do basy? Za to rozhodne môj šéf. Povedal, že ťa mám zatknúť. Povedal? Jo. Váš šéf? Presne ten. No je tak... to taký debílek, ale čo s ním? No tak poďme, no. Nestrojte! Aby sa ti lepšie chodilo. Ale ja mám jedno hádko! Vagabund jeden. Čak, ale ja som presný strelec. Aha, to je policajná stanica, to je nové. Padaj. No, a kam ďalej, no? Ja som tu nikdy nebol. Ideme hore, niekde. Chodí hore. Tak ani ja som tu moc ešte nebol, iba včera to tu postavili. Tu ideš za šéfom. Zavoláme ho. Šéfe, vylez! A tak ja budem, že ja zatiaľ počkám tu. Mám tu toho hajzlíka. Ja aj tomu typkovi to nie... ne... vidieť, že to je Deflo 12. To je jedno. Ne, ja som si vypol bandikam, počkaj, vypol sa mi nahrávanie. A vypol si sa Minecraft, nie? Aha.
Ježiš, tomu šéfovi to nejako trvá. Kde je ten šéf? Hej, pane! Vy máte mať so mnou schúzku, ne? Hej, šéf tu není, takže ja som nový šéf. Dobre. Ticho, sadaj! Už mám na teba brokovnicu, sadaj! A povedz mi, čo a s kým si včera robil v Tesku? Poďme. S mojou sestrou. Takže sestra je tvoj spolupáchateľ. Chlapci. Sestra je tvoj spolupáchateľ, hej? Áno. A kde je tvoja sestra? Ona išla do toho Teska. Do toho Teska zase kradnúť? Počkajte, nie. My sme ho kúpili, to Tesko. No, a máš o tom potvrdenie? Nikto mi ho nedal. Bločík z nákupu? Tak čo si potom kúpil? Nič si nekúpil. Počkajte, pane. Čo keby som urobil, že... Koľko chcete peňazí za jedného z nás? No, jak? Ty ma chceš uplácať? Áno. No, tak to musíš vyťahnuť hodne veľa peňazí. Koľko? Lebo ja som takmer neúplatný policajt. Koľko? No, aspoň 1 000 000 na osobu. 1 milión. 2 milión. No, dobre. To je zatiaľ použité náboje. A teraz mi chod z očí, lebo ti vystrelím aj tá posledné srdiečko. Padaj! Bože, tej sese to trvá, jak neviem komu. Haló, bracho, nazdar, už som doma. Prosím ťa pekne, kde si bola? Nepapoluj, lebo dostaneš pacana. Kde si bola? Po mne prišli policajti. Hej, no vidíš, ja som to asi cítila, tak som zdrhla. Au, prestaň packať ty. Prestaň, ja mám stále mám krabera. Nie, nič nemám. Ale našťastie som nás obidvoch vyplatil. Super. Ty si brácha, jak má byť? Ale prišli sme o 2 milióny sme prišli. No vidíš, keby si nepodpaloval to Tesko. Ja! Keby si nežral toľko v tom Tesku. Ja! Au, prestaň, lebo ja mám minigán. Prestaň, lebo ja mám krabera. Budeš dobrý, bracho? Áno. Tak prestaň. Hej. Bracho. Dobre, konec. Samozrejme dúfam, že sa vám tento diel ľúbil a dúfam, že budete pozerať ďalšie takéto diele so sestričkou a bračekom. Ďakujeme. Ja!